Dámy a páni, my sa nachádzame už v garáži. Môžete vidieť môjho tátoša. Vy ste ho vlastne ešte nevideli, takže vám teraz ukážem. Už má na sebe športové polepy. Vyzerá to takto. Samozrejme vám ukážem aj ako vyzerá na ceste, alebo zase ako vyzerá dole. Avšak momentálne vám bude musieť postačiť toto, keďže momentálne vymieňam ložiská kolies a povedal som si, že vám ukážem trošku, s čím tu bojujem. Momentálne som bojoval s touto záležitosťou. Je to vlastne táto tu skrutka, ktorú vám ukážem. Toto tu bola moja armádna zbraň. Čiže s týmto nešlo a dneska som použil túto srandu. Aj z toho som si myslel, že to nepôjde. A môžeme si ukázať, ako to vlastne vyzerá. No, ja som momentálne tu položený, dúfam, že mi nespája telefón, keď áno, tak čo už. Dá si dole koleso, ktoré pre mňa momentálne slúžilo iba ako opora na zemi. Že túto srandu môžem dať dole. Vyzerá to ako pistácie. Netuším, ak to je možné, normálne to nie ako čokoláda, pistácie. A to je ako farbu. A túto osku, túto hriadeľ, ktorú teraz vám ukážem. Vidíte, vyzerá to vlastne takto. To ide diať. Budem dávať dole túto srandu, pretože vlastne toto jedno ložisko musím dať dole, alebo vzadu. Myslím, že skôr toto. To je takéto tesneníčko. To tiež budem musieť ísť von. A vlastne toto celé idem dávať dole, čiže tieto šrobiky, tieto šrobiky idú dole. Tým pádom sa to povolí, budem to musieť takto zavesiť, ako túto spodnú časť a pojem na druhú stranu z toho dôvodu, že chcel by som to nejakým spôsobom očistiť všetko a kúpiť aj nové diely. Pretože potom vám ukážem, ktoré mám položené na stole, nie sú úplne v ideálnom stave. Samostatne s týmto sa už 7 dní, lebo to proste nešlo nejakým spôsobom. A je to dosť roboty, ak to nemusíte robiť, nerobte to. Ja som to nemusel robiť a robím to, lebo nemám čo robiť. Mám, ale neviem, som trošku vadný. Takže pôjdem dať dole tieto šrobiky, zavesím si to a pôjdem na druhú stranu. Toto je vlastne vnútorné ložisko a toto vlastne externé ložisko, ktoré extrémne páli, takže vám to moc ukazovať nebudem. Vlastne to ide sem, je tu aj takýto dzinzik. Toto páli, nepáli? Páli. Au. No a otázka je, ako to celé vyberem. Lebo to ešte teraz momentálne úplne neviem. Vyberať z ložisiek tu nemám. Uvidíme. Už opečiatkovaný, nevadí, len na to druhé. Ale predtým vám ešte ukážem. Chybičky, krásy. Predtým vám ešte ukážem, ako vyzerajú vlastne ložiská vpredu. Oni vyzerajú vlastne, nie sú kuželovité. Boli také všelijaké, sú vlastne tesnenia, ktoré som ja takto zničil, nemusíte sa báť. Toto je vlastne to menšie predné. To sú šroby, tie sú zrovna dobré. Aj tento je dobrý. To sú šroby, ktoré boli vpredu plus, teda vzadu, plus tieto vlastne podložky. A túto srandu vlastne tá ide takto sem. Hop. OK. Takže idem na druhé koleso. Naše palce, lebo to bude zase namáhavé, jak svinia. A ozvem sa. Moja páni, keďže som vás nechal v štychu prvýkrát, rozhodol som sa, že vám ukážem minimálne, ako sa to robí. Nakoľko toto som rozobral mimo záber. Chápem, dlho som ani nenatáčal, ale ukážem vám aspoň, ako sa toto robí. Najprv je potrebné dať dole tieto tu šrobiky z osky. Keď sa to dá dole, tak vlastne sa presúva sem. Keď sa presunie sem, dávajú sa dole tieto strmenia. Ja som ich dal najprv dole tam, ale však presúva, tieto strmenia sa dávajú dole, potom sa dáva dole kotúč, rotor, disk. Neviem, anglické názvy, pardon. Dá sa dole disk, potom túto poistku treba dať dole, celú túto 16, ako ste videli, či 36 treba dať dole, s ktorou som sa sral 2 dní a potom vlastne už je proces, ktorý ste videli.
Zdá sa to robota ľahká, ona to aj nie je nejaká ťažká robota. Ťažká robota nastala vtedy, keď tieto závity boli úplne dodrbané, proste utrhnuté, nič tam nebolo. Ďalší problém bol s 136, ako som už spomínal, to som tak nahrieval, že som sa bál, že to prepálim a potom teda nešla von tá hriadeľ, ktorá tam bola. Inak to robota není úplne ťažká. Ťažšie tam bude dávať tie ložiská, to už teraz mi je úplne jasné. Ale nejako sa to vyrieši. To sú potom predné, tie bolo veľmi jednoduché dávať dole, zase sú to dole iba tie rotory, ktoré držia na týchto ložiskových huboch. Neviem, zase ako to je po slovensky, bohužiaľ. A potom je tu táto sranda a tak. Čiže idem sa do toho pustiť. Akurát si musím nájsť Torx. A tak. Čiže dámy a páni, dajte pri pokračovaní včerajšieho videa. Moc ďaleko som sa nedostal. Nakoľko tento jeden šróbik nejde povoliť, ako môžete vidieť, tak aj túto srandu sa mi podarilo ulomiť a táto sranda sa nedá moc zohnať, takže teraz to budem musieť zháňať, poprípade vyrobiť. Čo by nebol taký problém. Tak či tak, tieto zadné ložiská budem robiť najskôr o 2 dní. A to z toho dôvodu, že som si objednal nové šróby a taktiež litiovú komplexnú vazelínu. Nakoľko tu bola použitá medená, zásadný rozdiel v tom nejako nie je, ale tak ja preferujem tú druhú, nakoľko je vlastne odporúčaná. Ale tak, aby sa s niečím pohlo, tak som sa rozhodol, že dneska spravím tieto predné, lebo na to vazelínu mám. Nakoľko tam nejde toľko. Ako môžete vidieť, vlastne toto sú tie, ktoré idú dopredu. Toto už sú dole aj tie ložiskové držiaky, respektíve tie ložiskové krúžky. Tuto to momentálne robím s týmito srandami. Môžeme si to ukázať. Teraz vlastne ja som nahrieval tú strednú časť a teraz vyklepávam tieto ložiskové krúžky. Nepáli. Vyzerá nejako takto. Čiže vlastne je to sem. Potom tam budem dávať nové, ktoré mám objednané. Poďme si po ne. A momentálne idem vyklepať ešte tento druhý krúžok, aby to bolo úplne čisté. Potom som to nejakým spôsobom vyčistil a hotovo. Môžem dávať konečne tie nové ložiská. Čo vlastne idem robiť, ako môžete vidieť, tuto sa nachádza taká riha, ktorú momentálne tením, ale vidíte tú rihu tuto dole. Vlastne o to si otriem túto srandu a idem to vyklepať. Dúfam, že to je ešte dostatočne nahriaté. A ozvem sa vám potom. Páni, krúžky mám vyklepané. Pravdepodobne trošku pokúsim sa obrúsiť, pretože trošku sa tam zanechali rihy. Avšak akože ono to nejakým úplným spôsobom nevadí. Teraz si pôjdem po nové tesnenia. Inak, keď už náhodou sa niekto pozeráte s tým, že by ste toto chceli robiť, fakt centrálnu, neviem ako sa to povie zase po slovensky, centrálny hub si proste nahrajte, pretože ja som sa s tou predošlou sral oveľa viac, lebo ja som to nemal vlastne ten nahrievač, ale teraz, ak to bolo nahriaté, išlo to úplne krásne von, fakt mi to zabralo minimum času. A idem si teda po nové tesnenia ložiska, toto pekne vyčistím, pokúsim sa trošku vybrúsiť možno, aj keď neviem úplne, či to budem robiť, uvidíme. Lebo aj tak tam idú vlastne tie nové krúžky, aj nové tesneničko. Ale určite to trošku správne. Páni, našiel som provizorný šmirgl. Takže momentálne idem vybrúsiť tieto tu rany. Teraz sa bude krásne vidieť, vidíte. Čiže tie zádrhely ideme trošku pobrúsiť, uvidíme, jak to pôjde. A následne tam dám tie ložiska. Takže dámy a páni, aby som vám to dotočil na 0,5, ale rozbil sa mi mobil aj foťák, takže nedotočujem vám nič na 0,5. Ale ako môžete vidieť, už tam máme tento ložiskový krúžok, čo je super. Sice to trvalo dlhšie, ako som čakal, a ešte čaká druhý. Ale vidno, že to ide, tak ostatné ideme ďalej. Takže dámy a páni, toto má 0,5, čiže vidíte, že nie je ideálna. Toto je jednotka, je to isté v zásade, ale o niečo lepšie.
Už tam máme obidva kružky zasadené. Momentálne si ideme vybrať tieto tu strandy. A to je vlastne jedno tesnenie, ktoré ide z druhej strany a potom väčšie tesnenie, ktoré ide z druhej strany. Zároveň tu máme toto tesneníčko, ktoré pôjde sem. A potom tu máme vlastne tento neviem, ak sa to volá. A zase je teda táto gumička, ktorá tam už bola, len som si to odložil do hentoho, aby som si bol istý, že to tam je. Ono to vlastne je takto sem. A treba to dôkladne pretrieť teda vazelínou. Takže dámy a páni, až sa dostávam do takého finishu. Opäť sa odprávame za kvalitu. To už som všetko nahodil, môžete vidieť, že krásne sa točí. Takže super. Teraz ešte druhú stranu nahodím. Teraz som postriekal čističom. A už to bude hotovo všetko. Predné, potom zadné, kde čakám na tú vazušku. Takže uvidíme. No, takže dámy a páni, opäť sa ospravedlňujem za obraz, že je taký oný, ale už sú vymenené teda ložiska, všetko som navazelínoval, všetko som dal a krása. Veľmi super, ešte to teda bude chvíľu trvať, kým si to sadne, ale inak si myslím, že to teda ide superovo. Momentálne potrebujem tam dať ešte takýto šrobiček. Ten zamontujem a pojem na druhé, ktoré je vlastne tu. Čiže ešte je veľmi veľa roboty, ale to k tým autom patrí. Takže už to nemáš robiť a pojem na druhé. Dámy a páni, opäť sa ospravedlňujem za odmoku, ale vravím, ten foťák nie je najlepší a pri robote už mi to veľmi nemyslí. Mám tu nové ložiská aj s tesneniami. Tie, ktoré tu boli, tak už som vybral. Vyzerá to nejako takto. Celé som to vyčistil teda. To je vlastne interná časť. A celkom som sa s tým sral, no ale výsledok stojí za to. Tak to nejako vyzerali tie staré ložiská. Takže tak. A momentálne idem vlastne namastiť tieto a potom ich tam dať. Dámy a páni, po mojom menšom ložiskovom dobrodružstve som späť. S tým, že ako môžete vidieť, je to trošku iný priestor, nakoľko vlastne ide o garáž, ktorú ste videli v mojich predošlých videách, no ja som mu zatiaľ trošku prerobil, veď predsa že to je nejaká doba. Momentálne to vyzerá takto, čože super, môžete vidieť, že tu je ďalšie auto, ale to tu stojí momentálne, bohužiaľ. A vlastne toto bola taká hlavná zámienka tohto videa, aby som vám ukázal, že vlastne, aby som vám ukázal aj tieto športové polepy, ktoré ste ešte nevideli. Ešte vlastne sem pôjde sunstrip, ktorý sa budem musieť dorobiť. Čiže vyzerá to takto, úplne som zabudol, bohužiaľ, nie som toľko aktívny na tomto kanále, ale vyzerá to takto. Je to vlastne dobový polep z Porsche 944 Turbo Cup, toto není turbo, preto tam ani není tá samolepka Turbo Cupu. Čiže vyzerá to takto. Ja som s tým absolútne spokojný. Spokojní s tým boli aj na istých súťažiach, kde som vyhral takúto srandu, z čo sa veľmi teším. Vyzerá to teda nejako takto, čož za mňa je pre mňa teda minimálne taký malý splnený sníček. A dneska ešte si dokončíme, vlastne by som povedal, že poslednú dekoráciu tejto garáže. Môžete vidieť, vlastne toto je tričko, ktoré už som mal na sebe. Toto tu je prvá dekorácia, čo som kupoval. Toto tu je vlastne plagát, ktorý spravil jeden taký talentovaný fotograf, ktorý fotil moje auto. Toto čo potom normálne 911 a potom ešte 2025 kalendár, takýto obal veľmi pekný. No, s touto S2 sa nejako zatiaľ úplne nepohlo, ale pohne určite postupne. A mám tu teda tento balík, do ktorého sa rovno teda pustíme. Neviem teda, koľko mi to zabere jednou rukou. K rodu jednoduchších, tak som si nevšimol, že tu mám vlastne túto kobercovku. Aj také pomerne ale predsa len. No, ešte by to skúsime takto nejako celkom. Teraz už by to malo ísť.
Uvidíme. Že takto pridržím, alebo nepridržím. Ježiši. Takže krabica je otvorená. Tadá, sú to tieto srandy. To je všetko. Čaute. Vyťahujem. Neviem, ešte som nezistil, za akým to je inak materiálu. Ale však pravdepodobne to bude plast. Stálo to až 10 eur. Ako som teda povedal, stálo ma to až 10 eur. Toto si odložíme zatiaľ sem. A idem overiť kvalitu, z čoho to je. Je to plast, je to 3D tlač. Už iba z tohto pohľadu asi všetci viete, o čo ide. Mal by to mať 1,70 m do šírky, čo si som si tak istý, ale asi áno. To, dámy a páni, pôjde hen tam hore. Tuto konkrétne. Alebo tuto? Ne, tuto. Aby to vlastne bolo také hezké, aby som už mal finálny dekor tejto garáže spravený. Tým pádom už som mohol venovať iba vozidlám. Ale tak či tak mňa to proste baví. Čiže určite sa ma tak pribudnú zase nové veci. Je to pomerne ľahké, bál som sa, že to bude ťažké, ale je to pomerne ľahké. Takže vyzerá to takto. Akože je to celkom veľké. Teraz otázka je, čo sa to teda dá. Pretože keď sa na to pozrieme takto, tak tuto je oveľa väčší priestor, ale tuto nie je nič. Ale bojím sa, že keď to dám tuto, tak to bude za týmto zakryté, takže to dáme určite sem. Idem si to zmerať. Idem sa s tým pohrať. Idem popremýšľať, jak to tam zavesím, ale pravdepodobne to budem vešať proste za klinčeky. Nechce sa mi do toho takým spôsobom montovať ani nič, takže to spravím za klinčeky. A tak. Takže ideme na to. Stavím posledných 5% batérie. Vyzerá to takto, čož si myslím, že je fakt, akože vyzerá to super. Všeobecne sa to tu tak skrášlilo celé. Ešte si to môžeme pozrieť z tohto uhla pohľadu. Asi na to mám takúto lampu. Vyzerá to super, akože, ako som už vravil, taký menší splnený sen pre mňa. Sen. Čo ďalej bude z Porsche. Toto som si tu kúpil z toho dôvodu, že budem renovovať tie čierne kolesá, lebo ako ste mohli vidieť, momentálne sú tu tieto, na ktorých to vlastne iba stojí. Oni sú strašne zalezené, takže to nemôžem s tým nič robiť. A zase, to je odo mňa takto všetko. Dúfam, že sa vám to ako tak páčilo, sice to bolo také chaotické video, ale však nevadí. A u ďalšieho videa, ak vôbec niekedy ešte bude, ale však snáď áno. Čaute.